Ani nestihli zareagovať na môj útok ofenzívny. Hra bola uložená. Wow! Chalani, sme na, konečne na nejakom checkpointe. Pozor, pozor. Na vyhnutie sa útoku alebo guľky z pištole môžeš použiť kotúľ. Pravý klik myši. Mám náboj. Ak máš náboje, môžeš strieľať z pištole. Pre výstrel presuň kurzor na nepriateľa a stlač koliečko na myši. Super. Páči sa mi, ako to je vysvetlené. Vieš, že... Ja to chápem. Že páči sa mi to, ako ma tá hra vedie k tomuto pochopiť. Však? Jenom si predstav, že vole máš hrad a je tvoje obrana. Je proste skakaní na vole kamienky. Podľa Bože, si ticho. Čerta, kde je jednotka? Není jednotka. Není jednotka. Počkaj. Tam je jednotka. Ajaj. Pánišek, ale vy ani sa ku mne nedokážete dostať, diliňáci. Ja som taký rýchly. Ja som slovenské železnice express, normálne do Terchovej. Zaviaž ho. Zaviaž ho, veď máš vlano. Janošik! Janošik, zaviaž ho. Zaviaž ho! Sami smej, ty debil. Pochník chleba, a čo toto máme? Dukáty, máme 11 dukátov. Dobre, potrebujeme tú jednotku. Kúpime na jednotku. 50-50, ktorá je dvojka. Tak toto je dvojka. Trojka bude tu, typujem. Piče! Ja ti dám aj pomoc, ty. Inú pomoc, čo dostaneš, že valáškovú potemene hlave. Hlavy. Dvojka, trojka. On kričí, že pustí ma. Pomoc! Že pomoc. Čo je? Však jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka. Okej. Okay. Ja ti hovorím, nekrič mi tu. Haló, počuješ to? Hej, pustí ma. Trojka, štvorka a peťka. Poďme na to, čo je. No to je swimmer! Tak on nevie plávať a ma to hodilo na checkpoint. No dobre, tak ešte raz, hej. Bože, svetlo. Ešte raz. Jedna. Ticho. Dva. Tri. Štyri. Päť. To čo je? Tá hra je dobugovaná. Čo je s tou hrou? To prečo nefunguje? Koľko razy tu mám behať? 1, 2, 3, pozor, to je štvorka. A to je... To je šeska, ty kokot! Ja som taký kokot, prostý. To bude šeska, že? Je peťka toto, že? Ja som fakt tupý kokot, toto není ani možné. Šeska, dobre, ticho. Tak ideme ďalej. Tu niečo je? Oho, jaké dávame schovávačky? First Castle Map. Máme normálne prvú mapu. Ľavý klik, použiť predmet. Ja som tu a idem už teraz do hradu a musím sa dostať tam vpravo, dobre. Rozumiem. Dúfam, že ďalšie nebude do 7, to by bolo dosť nadlho, čo? Tak vieš, Janošík. Neviem, či by som nemal počkať do tmy. Počkáme do tmy? Wow, normálne domy. Idem za dom. Môžem sa prikrčiť? Môžem ísť dovnútra? Rozdať dukáty. Máš. Môžem dať viacej? Všetkých pozbieraj rýchlo. Prečo mi to bere on celú energiu? Čo som spravil? Nie, neskáp. Čo som spravil? Au. Čo? Nemám ti čo dať. Už nemám dukáty. Vy ste tu vy niečo mali, tak pre mňa. Nemáte nič. Teraz sa nachádzame práve v hrade, ak by ste chceli vedieť. Ak chcete použiť mapu, použite ju tu. Stále som tu asi. Alebo to je iba vchod. Možno, že to aj nie som ja. Ja som išiel za dom, nejako boh vedia, ja som hotová Terchová toto, že? Rozprávať sa. Ahoj priateľu, ako sa máš? Ahoj zbojník, v hrade majú množstvo zlata. Keby si mi priniesol zo pár dukátov, veľmi by si ma tým potešil. Iste priateľu, rád pomôžem tebe aj tvojej rodine. A potom si tie dukáty zoberiem. Ty, čo si? Rozprávať sa. Ahoj priateľu, ako sa máš? Ty pandúry mi už ale lezú na nervy. Ha! O to sa postaram. Valaška, nemôžem ju zobrať. Ty vole, tam ich je dosť. Ty vole, tam ich je dosť. Na poďte, manúri! A čo je? Čo je? Ja nemám žiadne lano? Tak to je dosť na nič.
Mám jedno lano iba. A dve. Dobre, tri. Aspoň, že tu vždy dajú to lano, veš? Že vždy ich tam môžeš zamknúť. Hra byla uložená. Dobre. Teraz, či je dvojka toto, či jento? Ja som... Kurník! Sa utopil. Dvojka. Trojka. Je šeska. Ja potrebujem tu ísť. Dvorka. Bude peťka. Peťka. Jura, ako mi to ide? Šeska! Otvoril som to! Pozor na zvonček. Skús ho znefunkčniť skôr, ako pantvúry použijú na privolanie posil. Dobre, hra byla uložená. Super. Kde je ten zvonček? Tam je guláš. Tu ma neuvidí, tu ma neuvidí. Tu ma... Kde je ten zvonček? Ma nemôže vidieť. Preskúmanie objektov vieš nachádzať rôzne predmety. Super. Znefunkčný zvonček. Super. Alarm breaker. Preskúmať objekt. Lano. Super. Ale pozrime sa, jak to máme schovaté. Tieto hry už poznám. Juraj si myslí, že ja to nedokážem, ale ja som Juraj cibril moju techniku celú dobu. On není zviazaný, ale že? Tak mu kmasím ešte jednu. Počkaj. Tu máš. Tu máš, ty jeden Maďar. Niečo bude. To drievko ukazuje podľa mňa tajné veci. Už som to pochopil. Jednotka, tu je dvojka, jednotka. No ale počkaj. Dvojka, tu bude trojka. Štvorka ide. Tu je štvorka. Štvorka, peťka. Tu sa dostanem do... Pozri sa. Videl si to? Česka. Woo! Otvorené hradby. Hradby rovno k onemu, k pohybu. Ver. Hra bola uložená. A tu sú nejakí modrí, kandalisti, takzvaní. Poďte chalani. Masol mi jednu. Au, ty kokot! Ale ten mi dobre dal na budku. Prečo ja môžem brať tieto zbranie inak? Aj šable sú tu všetko, ja nemôžem nič z toho zobrať. Liep by sa mi hodil jeden použiť. Dobre, skvelé, takže myslím, že sme sa dostali už dosť ďaleko. Myslím, že sme teraz niekde stále na hrade Strečno. Dobre, ideme ďalej. Dobre, už spinkajú. Prosím ťa, môžeš ich zviazať? Víš taký láskavý? Nemáš lano. Už máš lano, Juraj, prosím ťa, zviaži. To je druhé lano. Dobre, super, máme ich zviazaný. Máme aj jedného, aj druhého zviazaného. Teraz sa povedeme, čo je tu na stole. Tam je. Uväznení zbojníci sa nachádzajú v podzemí. Na oslobodenie niektorých z nich budeš potrebovať čierny kľúč alebo bombu. Koľko za mi kmasol. Nemám lano teraz. Budem musieť nájsť ten kľúč. Tým by sme ho mohli zaviazať. Aha, tu je pandúr. Viem, prečo tam boli dve lana. Vstúpi do podzemia. Ideme do podzemia, no. Koľko, ste dosť veľká hra, akože. Nemám ho ale čím zviazať ani. Oslobodiť zbojníka. Ďakujem ti, Juro. Liberátor. Super, tak mám jedného zbojníka oslobodeného. Ďakujem ti, Juro. Druhého. A to je zamknuté. Ty rozviaže ostatných a budú... Hej, to mi nehovor. To mi nehovor, Juraj. Kurva, som tu. Neboj sa, vrátil som sa ho pozrieť. Vrátil som sa pozrieť, ako sa má. Tu máš. Najhorší, Juraj, je na tom ako to, že proste reálne tu už nie sú... Dokument nejaký, tu už nie sú proste lana. Jedno, dve, tri lana, no. Ale toho dole, čo som omračil, toho nemám zviazaného. Takže s tým bude problém aj tak potom, jak to tak hovorí, že to funguje. Hra bola uložená. Máme kľúč. Pištol! A nie náboj. Čerta, už som sa tešil, že to je pištol. Ja mám asi aj pištol, ale... Dobre, teraz ktorého mám odomknúť? Toho dole alebo toho hore? Z bombov je zničí preka... Aha, to sú bomby. Super, tak už mám aj bombu. Že dole bol jeden, hore bol druhý. Dole sa treba ísť najskôr pozrieť. Dole treba toho jedného oslobodiť a hore treba toho druhého oslobodiť. Pozri. A ideš preč. Bomber. Čau, kamaráde. A tu mám lano. Super, tak tu bol lano, no. No máme ešte jednu bombu, ale máme aj ten kľúč, takže ten by nám teoreticky mohol pomôcť tam hore pri tom druhom. Tu ešte kdesi bol zámok. Tu je, vidíš? Ty kokos. Čo? Som stal za tým dva razy! Tento strážca je rýchlejší a silnejší ako ostatní pandúry. Má kľúč od hradu, takzvaný kráľov poskok. Hradní. Kde je ten hradní? Ty kokos. Ty dal dobre na budku. Otvoriť mešec. Ty kokos. Ale na budku mi dal. To nie je jednotka. To je jednotka. Napísa. Čoho? Dvojka. Trojka. Dvorka. Peťka. Peska, kamoško. Vidíš to? Keď mi to ide. Ďalšia rada až za vtip alebo historku o Rajecký čas. Hra bola uložená. Dobre. Máme chlebík, máme kľúč a máme chlieb. Tam sa nedá ísť po tej streche?
A plán to bol dobrý, podľa mňa. Vieš o tom, že zbieraš flašky SNIP pred fightom, nedojde ti stamina. Hej, už ich mám 9, no, máš pravdu.